Starostom druhej najväčšej obce na Orave je už 9. rokom, aj preto ho vítam v štúdiu televízie Oravia. Vítam starostu obce Rabča, Dušana Raticu. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže za posledných 8 rokov máte za sebou dosť hektické obdobie. Obec Rabča sa veľmi rozvíjala. Za posledné 4 roky to bolo veľmi, veľmi dôležité využívanie predovšetkým eurofondov. Ktorý z tých eurofondov, alebo ktorý ten projekt, ktorý sa realizoval prostredníctvom eurofondov, bol taký naj z tohto pohľadu? No, ja si myslím, že všetky tieto projekty, ktoré boli realizované, alebo ktoré boli získané z eurofondov, finančné prostriedky, boli všetky dôležité pre obec, lebo keď si zoberieme, že sme začali základnou školou, rekonštrukciou a potom už, keď sa zrobila základná škola, tak už to potom išlo ďalej, lebo sme povedali, tak základnú školu máme, treba materskú školu. Hej. Keď už sme mali materskú školu, hovorím však, ale nám chybuje ešte telocvičňa. Tak sme začali telocvičňu, síce tu sme robili z vlastných finančných prostriedkov, ale ono to už samo nadväzovalo jedno na druhé. Lebo mať základnú školu, zrobenú, kde sa ušetrilo veľa finančných prostriedkov, hlavne na energii a na kvalite vyučovania, na všetkom. Takže sme povedali, že treba ísť ďalej a začali sme s inými aktivitami, ktoré jedno na druhé nadväzuje. Potom to bola tzv. Revitalizácia obce Rabča, ktorá momentálne sa začala robiť, ale trvalo len 5 rokov alebo 4,5 roka, kým sme získali na to finančné prostriedky, aby sme zrobili tento projekt úspešný. Takže jedno nadväzuje na druhé a potom to už samo dáva, že čo asi robiť. Hej. No, keď už je zrobená revitalizácia, alebo to sa zrobí revitalizácia, tak treba zo stredu obce kde si dať ten, jak sa povie, neporiadok, hej, kde boli koše, kde sa všetko sústreďovalo. Takže sme museli dať žiadosť na zberný dvor, aby sme mali kde potom ten materiál, alebo tie zberné suroviny, alebo triedený odpad, ktorý sa robí v obci, vyvážať a stamoťaľ potom odvážať preč. Takže jedno naväzuje na druhé. Hej. Mali sme rozrobenú alebo mali sme hasičskú zbrojnicu, ktorá už tiež nevyhovovala v dneskajším podmienkach, tak tam sme požiadali takisto o projekt, o finančné prostriedky z eurofondu, kde sa nám tiež podarilo a dneska je rekonštrukcia, nadstavba hasičskej zbrojnice hotová, je pred kolaudáciou. Ja sa spýtam, takto každá obec alebo mesto muselo samozrejme sa nejakou percentom v celkových tých rozpočtoch podieľať, čiže to spolupodielníctvo nebolo zaťažujúce? Tak určite bolo zaťažujúce, ale my, keď sme začínali s tými projektmi, tak sme finančné prostriedky, ktoré sme mali, tak sme, dajme tomu, poviem príklad, keď sme ušetrili na škole, trebárs na kúrení, alebo na čom, tak zase nám zostali i nejaké finančné prostriedky, ktoré sa odkladali a tieto finančné prostriedky využívame na tú spoluúčasť 5%, ktoré je potrebné v rámci tých projektov. Hej. Takže už situácia je taká, že pomaly tie finančné prostriedky z obce ako sa miňajú, čím viacej projektov, tým viacej je spoluúčasť. A keď si zoberieme, že aj krátenie podielových daní za minulé obdobie alebo v minulých rokoch, čo bolo, tak sa podpisuje na tomto spolufinancovaní. Čiže niekedy povieme, že by sme mohli dať ešte taký projekt, ešte taký projekt, ešte taký projekt, ale musíme zvážiť, že či máme tých 5% na krytie týchto finančných prostriedkov, tých 5%. Moja ďalšia otázka bude samozrejme smerovať k výpadku podielových daní. Vás v minulom období poskytli viaceré neočakávané udalosti. Ten výpadok podielových daní ste samozrejme nezapričinili vy, ale chod obce ako takej bez problémov fungoval. Ako sa vám to podarilo? No tak, ako sa nám to podarilo, keď si zoberieme, že za posledné 3 roky sme mali 4 povodne v obci. Hej. Čiže nás to stalo tiež určité finančné prostriedky, ktoré sme museli vynaložiť na záchranné práce a na odstraňovanie povodňových škôd. Takže zase tie finančné prostriedky, ktoré sme šetrili na niečo iné, na cesty, chodníky, na dostavbu domu smutku, takže museli sme zase stopnúť niečo nerozrobiť a museli sme ísť tam, kde tie finančné prostriedky je potrebné dať. Čiže
teraz posledne máme taký problém s tým mostom, ktorý nám pôvodne 1. septembra zobrala a snažíme sa získať finančné prostriedky aj na tento most a veríme, že sa nám to podarí a most do konca roka alebo v tomto volebnom období postaví. Bude stáť, hej. Ešte mi povedzte, kde sa za súčasnej vypätej situácie dá šetriť najviac na obci? Tak kde sa dá šetriť? No, šetríme. Na jednej strane sú tu investície, na strane druhej je tu šetrenie. Dá sa pri týchto miskách váh jednoducho niekde ušetriť tak, aby sa tie investície a tie projekty, aby tá občianská vybavenosť v obci mala nejakú kontinuálnosť? Dá sa niekde úplne že ušetriť? Ono vždy je postavený ten finančný plán alebo rozpočet obce tak, aby vždy niečo aj zostalo. Hej, čiže ak vieme, že máme určitý balík finančných prostriedkov na podielových daniach. A vieme, že máme určitý podiel alebo určité finančné prostriedky na daniach z obce, tak keď si to dáme dohromady, tak vieme, že toľko potrebujeme, 5% potrebujeme na spolukrytie týchto a týchto aktivít. No a potom pozeráme, že čo treba v obci zrobiť. Hej, ja poviem, tak toto ešte dneska počká, to nám počká ešte rok, ale budeme musieť do niečoho iného. Čiže takýmto spôsobom sa snažíme šetriť. No, niečo sa nám ušetrí cez zimné obdobie. Hej, tie zimy už také nebolo, čiže na tom odhrňovaní snehu. No ale tak, ako som spomínal, príde povodeň a to, čo ste ušetrili, zase musíte dať do toho. Čiže je to také... Je to tvarovateľné, stále sa to kreuje. Stále sa to nejak, hej, keď ušetrím, zase musím kde si inde dať, vždy nečakaná situácia, alebo nová premiérka vec. Premiérka bola prekvapená, že vy ste ešte nedostali nejaké finančné prostriedky k tomu, aby ste ten most nejakým spôsobom dostávali. Ako sa na to pozeráte z tohto pohľadu starostu, že premiérka už vie, že v Rabči chýba most? No ona vedela už prvé, lebo my sme písali na pani premiérku dva dopisy, kde sme už žiadali o pomoc pri zabezpečení finančných prostriedkov, ale to nie je vec toho, že ona nevedela, ale my sme žiadali v rámci druhého stupňa povodňovej aktivity, ktorú sme mali jednu z najdlhších, 2 mesiace na odstraňovaní škôd, kým sme odstranili most, kým sme pripravili podklady pre most, ktorý nám zapožičalo vojsko. Hej. Takže sme ten druhý stupeň mali tak dlho a tým pádom sa predĺžila aj doba toho ukončenia alebo vyplacania týchto povodňových škôd, ktoré boli spôsobené za záchranné práce. No ale na združení z MOS v Tatrách povedala, že tieto finančné prostriedky boli uhradené, ale si myslela, že boli všetky, ale neboli. No, takže predseda našeho združenia Biela Orava ju upozornil na to, alebo s ňou debatoval a poprosil ju, aby aj v tejto oblasti niečo urobila. Myslím, že je to na dobrej ceste, že vláda sa bude zaoberať tým a že tie finančné prostriedky, ktoré sme vynaložili na odstraňovanie tých povodňových škôd, že budú plné výšky uhradené. Čo hovoríte na projekt protipovodňovej ochrany? Počítač tam vygeneroval 200 obcí. Rabča tam nie je. No, Rabča nie je a síce bola najviac postihnutá týmito povodňami, no ale vygenerovalo to tak, ako to vygenerovalo, ale skôr by som povedal, že keby tam bola zahrnutá Oravská polhora a Rabčice, Sihelné je, ktorá nám, jak sa povie, púšťa tú vodu do Rabče. Hej. Čiže my sme už ako také zberné miesto, kde tej vody sa už potom najviac nahromadí, ale samozrejme, že idú ďalšie projekty a včera sme mali sedenie, alebo predvčera sme mali sedenie s občanmi našej obce, kde sme im vysvetlili, že chceme ísť do projektu protipovodňovej ochrany solného potoka. Chceme urobiť tam ten potok, aby sa nevylieval, aby sme nejak zabránili tým škodám, ktoré nám spôsobuje v centre obce. No taký záver z toho je, že tí, ktorí sa zúčastnili, sú za to, aby bolo, lebo od nich budeme potrebovať vecné bremeno, aby sme mohli vstúpiť na pozemky v rámci tej výstavby alebo tej opravy tej zdrže alebo tej toho solného potoka. Obec Rabča samozrejme
participuje na iných aktivitách, to znamená kultúra a šport, predovšetky máte tam skvelú halu. Mali sme možnosť vidieť viacero výborných akcií v tejto hale. Naplňa vás to spokojnosťou, pokiaľ vidíte, že v tej hale sa dejú prakticky najväčšie kultúrno-spoločenské akcie na Hornej Orave? Viete, keď som začínal ako prvý rok starostovania, tak to bola ako prvá hlavná priorita moja, aby v obci bola telocvičňa. Keď si zoberieme, že v tej dobe sme mali kolo 800 žiakov a cvičilo sa vždy na chodbách, vonku, v zime, v lete, a ten vyučovací proces bol narušovaný skakaním po chodbe, že tí učitelia nemali vytvorené také podmienky ako inde, tak som povedal, že to bude ako hlavný bod postaviť túto telocvičňu, čo sa nám v krátkej dobe podarilo, a myslím si, že je to pýchou nielen našej obce, ale pýchou celej tejto doliny, nakoľko je to jedna z telocviční, ktorá má aj hľadisko a ktorá rozmerovo patrí medzi jednu z najväčších telocviční v rámci okresu a by som povedal možno, že aj Oravy. A som veľmi rád, že tam chodia, že sa tam robia tie turnaje rôzne a že tá obec sa dostáva tak do povedomia. Ale hlavne som na tomu, že keď si zoberieme, že tam máme celú zimu túto telocvičňu využitú, že kde boli doteraz tí mladí ľudia, alebo tí ľudia, keď tá telocvičňa nebola. A keď ich tam vidím, tak je to taká radosť, že títo ľudia sú v telocvični, ale nie niekde, kde by nemuseli byť. Investičné zámery obce. Čaká nás ťažké obdobie, všetci to vieme, všade sa to šuška, všade sa škrtí. Vy ste vždy boli takí aktívni v Rabči, aspoň za vaše obdobie. Tak, také aktivity, ktoré nás čakajú do budúcna, tak hlavná aktivita je dokončiť začatú revitalizáciu stredu obce, čiže toho námestia, a hlavne potom dokončiť a urobiť zberný dvor, aby sme mali kde zvážať všetké suroviny, ktoré zbierame v rámci recyklácie. No a samozrejme, taká jedna z tých aktivít, ktorá je v obci, potom bude, tak to je druhá etapa odkanalizovania našej obce. Po dneskajšom takom hovore s predsedom z MOSu som sa dozvedel, že je to na dobrej ceste, že by tá kanalizácia v Rabči mala pokračovať, tá druhá etapa, a potom by sa mohli začať už aj robiť cesty, chodníky, ktoré nás doteraz držali tieto. Ja sa spýtam teraz takú politickú otázku. Všetci veľmi dobre vieme, že medzi ZMOSom a vládou je teraz trošku pnutie. Súvisí to predovšetkým s odmeňovaním platov starostov a primátorov. Vy sa na tú situáciu ako pozeráte? Predsa len už je tam trošku nadľad, vzhľadom k tomu, že nie ste prvýkrát alebo prvý rok v tejto funkcii. Ja si myslím, že to odmeňovanie tých starostov bolo, myslím, že už za tú dobu prekonané, a že treba aj nové nejaké tabuľky, nové hodnotenia. A podívajte sa, tam budú expertné skupiny, ktoré budú sa touto otázkou ešte zaoberať. Je to aj, myslím, že úloha našeho ZMOSu. No, čo to ukáže, uvidíme, a musíme rešpektovať vládu, ktorá, alebo parlament, ktorý schválí tieto platové pomery v našom. Vaše platové pomery. Samozrejme, máte aj nové obecné zastupiteľstvo na nadchádzajúce 4 roky. Máte opäť spoločný ťah na bránu, tak ako tomu bolo doposiaľ? Ja si myslím, že ten ťah na bránu je stále rovnaký, a by som povedal, že je ešte aj silnejší, lebo prišli nové tváre, štyri, a noví sa vystriedali, čiže väčšina zostala pôvodných poslancov, ktorí už v tej obci vidia, vedia, a tí už sa zapájajú, noví sa zapájajú do tých aktivít, ktoré sú rozbehnuté a ktoré vidia, že majú svoj význam. A tam je ten
ťah na bránu dobrý, že chcú v tej obci, aby bolo čo najviac vybudované, čo najviac, aby boli ľudia spokojní, aby sme mali všetko. Tak ako sa patrí, hej? Patrí v obci mať. V čom však vidíte najväčší problém zatiaľ v obci? Za to, za tých 8 rokov je určite problém, ktorý jednoducho vás stále škrie. No, tak samozrejme, že je to, že sú to tie medziľudské vzťahy, ktoré sú medzi ľuďmi, tam nám to troška škripe, že tí ľudia skutočne sú citliví na každú nejakú maličkosť, ktorá sa urobí im, či to sú susedské vzťahy, či sú to vzťahy v stavebnom konaní a rôzne tie majetkovoprávne vzťahy. Hej. Takže tam by som si prijal, aby sa to nejak narovnalo, urovnalo, aby ste taký dvomič boli medzi tými mlynskými kameňmi. Takže treba to dávať do poriadku, s tými ľuďmi viacej rozprávať, komunikovať. Ale hlavný problém vidím v tom, že tá obec nie je ešte odkanalizovaná, že nemôžeme pokračovať alebo robiť tie aktivity, ktoré sú na to napojené. A to je infraštruktúra, obecné cesty, chodníky, komunikácie. Skúste nám tak v závere posledné otázky povedať, čo by ste si vyželal najviac ako starosta pre Rabču. A tak, ako som už spomínal, aby tie medziľudské vzťahy v obci boli čo najlepšie, aby občania boli zdraví a aby sa nám darilo spoločne. Ja vám v tejto chvíli ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do štúdia televízie Oravia a podelili sa s nami o vaše plány, o vaše dojmy z týchto 8 rokov a teším sa na ďalšie stretnutie. Vám, diváci televízie Oravia, takisto ďakujem. Mali ste možnosť sledovať rozhovor so starostom obce Rabča, Dušanom Raticom. Dovidenia.